Východniarská princezná je späť. Oco Cigán, ja tehotná s tým hovedom. A no tak dá, ak sa človek rýchlo stane pobožným. A spolu s ňou... Chcem mi zase dajaké penieži, bo inakšie nikde nejdem. A však takto sa ku nám nemôžete správať. Môžem. A jej tatko. Ty Janko, to som ja, Ľubo. Dostal som milosť od prezidentky. Boh im veru pomáhaj. Je tu Ľubo! Páne Bože! Pri nečakanom zásahu z neba. Bude to nekresťanský nepustiť ho domov. Ty nemôžeš sebe dať pauzu s tým kresťanstvom. Úspešný seriál Jana Hřebejka pokračuje. Iveta 2, Kráska Strebišova. Už čoskoro na Jojke.